Viete, čo je v tejto taške? Táto taška je prázdna. No skrýva v sebe dva príbehy. Prvý príbeh je príbeh použitého banera a druhý príbeh je príbeh človeka, ktorý túto tašku ušil. Volám sa Erika Pavlovská a som riaditeľka Dorkabex. Volám sa Jana Krajkovičová a som predsedničkou správnej rady neziskovej organizácie Dorkabex. Vitajte v Dorkabex. Hlavnou činnosťou našej organizácie je upcyklácia použitých banerov, z ktorých vyrábame nezničiteľné tašky a rôzne fashion doplnky. Zároveň zamestnávame ľudí zo zraniteľných skupín a pracujú u nás na platnú pracovnú zmluvu. Naši zamestnanci tak majú istotu práce a mesačného zárobku. V dnešnej dobe je práve tento aspekt veľmi dôležitý pre nájdenie si stabilného bývania a vedenie slušného života. Naši sociálni pracovníci im pomáhajú s vyriešením bežných životných situácií, po prípade nájdením si pracovného miesta. Na komunikáciu a propagáciu používame štandardne sociálne siete. Máme takisto ale sprevádzkovaný aj e-shop www.dorkabex.sk, cez ktorý vlastne koncoví zákazníci vedia získať jedinečné tašky a produkty, ktoré máme aktuálne skladom. Stali sme sa sociálnymi inovátormi programu Shine nadnárodnej organizácie Swiss Re za rok 2023. Tým Shine nám pomohol nastaviť procesy v Dorkabex. Zároveň sme vyvinuli nové produkty, ktoré sme po úspešnom zaradení do ponuky zaradili do nášho portfólia. Väčšie alebo aj menšie firmy, ktoré máme tu v okolí, nám poskytujú svoje nepotrebné banery, ktoré predtým slúžili na rôznych konferenciách alebo eventoch. Oni k nám donesú tie banery a my sa už dohodneme, čo z nich vieme pre nich ušiť. Od rôznych kancelárskych potrieb až po možno nejaké tašky alebo prezentačné materiály, ktoré oni potom môžu dávať svojim klientom.